Ďakujem. Veľmi stručne na záver. Zopakujem, že cieľom návrhu zákona je zavedenie tzv. Centrálneho registra nariadení obcí prístupného verejnosti na ústrednom portáli verejnej správy, ktorého správcom je Úrad vlády Slovenskej republiky, čo si myslíme ako predkladatelia možno považovať za jedno z opatrení, ktoré prispejú k vylepšeniu už zavedenej elektronickej verejnej správy na Slovensku a za významný krok smerom k posilneniu transparentnosti verejnej správy a podobne aj podnikateľského prostredia. Zároveň považujeme návrh zákona, ktorý ide v zmysle zvýšenia kvality legislatívneho procesu na úrovni samosprávy alebo obcí. So zverejnením všeobecne záväzných nariadení obcí v tomto centrálnom registri sa viaže aj nadobudnutie ich platnosti, čo je ďalšou zásadnou zmenou oproti doterajšiemu systému, čiže meníme tzv. Vyhlasovanie na úradnej tabuli na zverejnenie v tomto centrálnom registri nariadení obcí. Z hľadiska tej debaty, ktorú nastolil Ondrej Dostál, by som za predkladateľov chcel povedať jednu vec, že myslím si, že od štátu by obce a samosprávy mohli očakávať nejaký typ pomoci. A myslím si, že ak štát vytvorí priestor, kde bude spravovať všetky nariadenia samosprávnej sily, všeobecné záväzné nariadenia a zverejňovať ich verejnosti, je to pomoc štátu samospráve. I keď rozumiem možno tomu viac akademickému rozmeru, že ak máme samosprávu, nechajme samosprávne veci samospráve. To, že si porovnal prístup dvoch ministerstiev k zverejňovaniu gesčne, ktoré mnou navrhovaná novela, tak povediac, robí prienik, čiže prístup ministerstva vnútra a ministerstva spravodlivosti asi už nie je prekvapením žiadnemu členovi tohoto fóra. To, že niekde vie pracovať v transparentnom procese, čiže niekde, budem úplne konkrétny, to, že na ministerstve spravodlivosti vie pracovať pracovná skupina odborníkov, ale aj možných politických partnerov, ktorí sú dôležití, pretože zákony o samospráve, zákony o zverejňovaní by mohli mať ambíciu byť príjmané zo 150 člennou podporou všetkých poslancov. A ja si vážim politikov, ktorí sa uchádzajú o tento typ podpory. To znamená, ak majú byť zákony trvácne a nemajú byť menené podľa výmeny mocenských štruktúr, mali by mať ambíciu ich predkladatelia, aby sa uchádzali o čo najširšiu podporu. Potom tú stabilitu týchto a kvalitu tých právnych noriem vieme nejakým spôsobom garantovať. To, akým spôsobom sa stavia k tejto otázke, k tejto konkrétnej, ja mám zo pár krát už oddiskutovanú túto vec s dvomi ministrami súčasnej vlády. Jeden sa volá Pellegrini, druhý sa volá Kaliňák. Je pre mňa prekvapivé, pretože zrovna od nich by som očakával jeden zodpovedný za informatizáciu, nazvime to tak, druhý zodpovedný cez gesčne za zákon o obecnom zriadení. To, že sa zavrú za zatvorené dvere a rozprávajú iba so ZMOSom, čiže hlas napríklad samosprávnych poslancov hluchý, ľudí, ktorí sa venujú samosprávam na univerzitách, čiže ten odborný hlas ostáva takisto nevypočutý. A to, že politický človek, ktorý je zhodou okolností z iného politického spektra, nemá možnosť, tak povediac, v procese prípravy nejakej normy, ktorá má ambíciu prísť do parlamentu, napriek tomu, že má snahu sa tam objaviť a byť tzv. Pri tých ľudí, ktorí píšu a držia pero, tak pre mňa je to skôr obraz a jeden z ďalších dôvodov, prečo by tento pán minister menom Robert Kaliňák mal vo svojej funkcii skončiť.
obecné zriadenie a samospráva patrí všetkým, všetci bývame v mestách alebo dedinách a preto, ak niekto vyvinie svoju vlastnú iniciatívu vo svojej vlastnom obhajobe poslaneckého mandátu, by táto aktivita mala byť vítaná a nie pred ním zatvárať dvere. To je môj názor a s týmto sa uchádzam o podporu malej novely, ktorá vylepšuje zákon o obecnom zriadení v prospech občanov, v prospech toho, aby vedeli, čo samosprávy prijímajú v zastupiteľstvách na jednom mieste. Ak nájdete protiargumenty, a hlavne z vládnej koalície, som otvorený diskusii a inak vás záverom žiadam o podporu tohoto návrhu. Ďakujem.